Zoraďte sa. Vítam vás na prvom stretnutí kompletnej sebaobrany pre ženy. Som Bob Jackson. Mám čierny pás karate a študoval som bojové umenia viac ako 20 rokov. A som takisto bývalý majster sveta. Takže tento kurz je možno drahší ako ostatné, ale ja vám zaručujem, že sa už nikdy viac nebudete musieť báť násilia. Takže dovolte sa mi opýtať, čo by vás, dámy, najviac zaujímalo? Áno, ty! Dobre, takže povedzme, že zistíš niečo o svojom manželovi, niečo ako, že má inú ženu a nejaké deti. Čo chcem vedieť je, ako zabiješ muža v spánku. Čo? Popremýšľam o tom. Takže začneme s obranou proti útoku nožom. Kto bude útočiť? Ja. Prinesem si nôž z kabelky. Skús to ty. Ale to je skutočný nôž. Bez obáv, kobylka. Keď ja neviem, ja naozaj nemyslím, že by som mala... To je v poriadku. Poď. O, Bože môj. Mrzí ma to. Ja som, naozaj som nechcela. Si v poriadku? Som v poriadku. Posunul som svoje vnútornosti, aby sa vyhli nožu. Aj keď... Ako mnoho začiatočníkov si na mňa útočila nesprávnym spôsobom. Musíš sa ku mne približovať takto. Takže pamätaj si to a skús znova. Dobre, takže zhora nadol. Dobre. O môj Bože, prepáč. Vyzerá to, že strácaš veľa krvi. Môžem ti nejako pomôcť? Človeče. Vidíš, ty stále ohývaš lakte. Musíš držať svoje ruky vystreté. To je celé tajomstvo. OK, dobre, takže... Skús to ešte raz. Takže... Áno. Už to chápem. Áno. To je ono. Tak. Áno, presne tak. Hej, čo si sa zbláznil? Veď je to náš prvý deň. Chcel som je len ukázať, aké to môže byť jednoduché. Po pár rokoch tréningu. Hej, tento kurz je podvod. Chcem späť svoje peniaze. Ja takisto. A mimochodom, pozrela som sa na to. A v 76. bol majstrom sveta Chuck Norris. Oho, nikdy som netvrdil, že som bol jediným majstrom sveta. Bolo ich mnoho. A robil som sparring partnera Elvisovi. Tak dobre, tak si predstav, že sa prebudíš z hlbokého spánku na to, že ti tvoja žena robí toto. Prečo mi to robila? A Chuck Norris toto a Elvis toto. To by mohlo dosť bolieť, keby som neposunul moje orechy, aby sa vyhli útoku.